pustí pre vás prezentáciu projektu Záchrana holubov. Náš vajnovský kostol bol prednedávnom nanovo zrekonštruovaný. Na prvý pohľad vyzerá krásne, ale ak sa pozriete zblízka, nájdete v rekonštrukcii niekoľko chýb. Asi najzávažnejšou je nesprávna oprava vetracích otvorov vo veži kostola. Otvory sú dostatočne veľké na to, aby nimi prešiel menší vták, väčší hraboš a menšia cica. Samozrejme, holub nimi prejde tiež. Holub je zviera, ktoré každý z nás dobre pozná. Žije často v skupinách, živí sa semenami a obilninami s hladkým povrchom, ako napríklad vika, proso, ľan alebo pohánka. Vďaka svojmu výbornému orientačnému zmyslu bol v minulosti využívaný najmä na prenos pošty na veľké vzdialenosti. Vždy sa dokáže vrátiť domov. Dnes sa táto jeho schopnosť využíva najmä pri pretekoch. Išli sme sa na holuby opýtať pána doktora veteríny Mareka Svana, ktorý vedie veterinárnu spoločnosť Velko. Povedal nám, že holub obýva hlavne staré centra miest, kde hniezdí na historických stavbách a kostol. Na sídliskách obýva výklenky a balkóny moderných budov. Od pána doktora veteríny Marka Svana sme sa dozvedeli aj to, že holub nie je veľmi múdre zviera. Za zdroj nebezpečenstva považuje čokoľvek, čo sa hýbe a je vyššie než on sám. Preto, ak sa cíti ohrozený, zlietne. Ak je vyššie ako nepriateľ, cíti sa bezpečne. Problém nastane za večerného šera. Holub si hľadá miesto na spanie. Väža kostola vyzerá ideálne. Má mnoho miest, kam sa dá dosadnúť. Je to dostatočne vysoko. Na väži zbadá akýsi otvor. Príde sa pozrieť bližšie. Je to vetrací otvor. To vyzerá lákavo, povie si holub. Očakáva, že vnútri bude len malý útulný priestor, podobný jeho hniezdu. Vojde dnu. Omyl. Žiaden malý útulný priestor, ale veľká, tmavá miestnosť. To ho vyplaší, zlietne a vyletí nad úroveň vetracieho otvoru, ktorý prišiel dovnútra. Bojí sa. Je vyplašený a tak mu nenapadne zletieť nižšie. Ale aj keby už teraz zletel, nevedel by sa prichytiť o okraj otvoru, ktorý prišiel dovnútra. Radšej poletuje tesne pod klenbou veže, až kým sa neunaví natoľko, že spadne. Po krátkom čase si postupne začne uvedomovať, že je smedný, neskôr aj hladný. A ak ostane prídlho bez vody a bez jedla, uhynie. My to tak nechceme. Aj holuby sú živé tvory. Preto sa nám tento spôsob ich umierania nepáči. V tíme sme prebrali túto problematiku a prišli na niekoľko nápadov. Nápady sme si zapísali do tabuľky a potom sme o nich hlasovali. Najvyšší počet bodov získal nápad. Zapchať vetrací otvor kovovou sieťkou. Išli sme teda na väžu s jasným úmyslom. Namontovať na vetracie otvory sieťku. Už cestou hore sme videli niekoľko holubov, ktoré podľahli. Nakoniec sme vyšli až na najvyššie poschodie veže, teda na to poschodie, na ktorom sa nachádzajú vetracie otvory. Ale potom, čo sme videli vetracie otvory zblízka, sme si uvedomili jednu vec. Oni už sieťku majú. Ale ak už ju majú, tak ako sa tam tí holuby dostali, veď sme ich na ceste sem niekoľko videli. Nevedeli sme si s tým rady, tak sme sa išli opýtať pána Františka Hrozáňa z Vajnor, ktorý holuby chová, lieči a aj zachraňuje z veže kostola. Pýtali sme sa ho, či ich tam nemohla priniesť nejaká mačka alebo kuna. On nám len povedal, aby sme si lepšie prezreli všetky vetracie otvory. Urobili sme to a zistili sme, že jedna sieťka nedosadá presne na svoje miesto a medzera medzi ňou a múrivom je asi 7 cm. Teda dosť na to, aby cez ňu holub prešiel, ale nie dosť na to, aby sa vedel dostať naspäť von. Tento nový problém sme v tíme prebrali a prišli sme len k jednému skutočne správnemu riešeniu. V farnosti sme navrhli opraviť zle upevnenú sieťku a pre istotu zvonku namontovať druhú. I believe I can fly.